Čauko, hlasím sa vám po dlhšej dobe znova na YouTube. Už dlhšie nebolo videjko, ako som už vravil v minulom. Je extrémne zima, už je jeseň, že vraj zajtra má snežiť, som tak pozeral. Takže môžeme za chvíľu očakávať sneh. A neviem, chcel som sa len tak vám hlásiť. Video na otázky bude, keď tak sa môžem teraz, už ako neviem, čo tam bolo za otázky. Jednu si tak pamätám, to bolo, že odkedy ťa zaujímajú zvieratá, alebo ako to bolo. No, vlastne zaujímavé to už od malička sa dá povedať, lebo aj moji rodičia už sú takí, teda môj otco vlastne. A ten choval kadejaké hady a takto a mňa to chytilo a mám to tak dodnes. Takže odvtedy, proste od malička, ja už ako som sa narodil, mal som asi 4, možno 3 roky, tak som už proste držal v ruke hada, lebo akože hlavne, že s pomocou, lebo keď som bol malé dieťa, tak asi by som mohol mi nejako ubližiť, lebo som si to neuvedomoval. Prepáčte za hluk v pozadí, húča tu ovce. A takže tak, potom tam niekto typoval, že mám 17 rokov a mám 15, v lete budem mať 16, takže trošku precenené, ale ďakujem. Podľa mňa nevyzerám na 17, to je trošku let. Blato tu je. Takže to bolo iba tak, ja som sa vám chcel prihlásiť, že žijem a že nič nové nemám. Ak sledujete môj TikTok, tak tam môžete vidieť nejaké videá, čo s kamerou, myslím, na chate, alebo tak. Alebo Instagram, btfalex776. Tam môžete pozerať. Tam dávam občas príspevky. Keď sa pozeráte do môjho bia, tak tam mám účet na Instagrame. A vlastne tam dávam iba fotky z herpingu, z prírody a takto. Vlastne nedávno som videl skupinu asi 3 alebo 4 strniek, takže vám to tam môžem pacnúť a neviem, čo by som také povedal, už to video má 2 minúty a neviem, užívajte život a v lete, teda na jar, hneď ako bude trošku teplo, možno ešte v zime sa ozvem a teda v lete sa vidíme a dáme si teda nejaký poriadny herping, lebo pokiaľ viem, tak na jar vylizajú vretenice. Vtedy začala moja kariéra. Už nás tu je skoro 200, takže dúfam, že to hitneme a budem moc rád. Takže ďakujem, že ste sledovali toto videjko, môžete dať like a odber. A tešte sa na ďalšie videjka, ktoré netuším, kedy budú, ale určite budú. Čau.